Zapoj to za ostrom. Máme spod na nový album. Natáčaš? Počkaj. Uver, Natáčam. Hej? Hej. Pripravil sa na nový album od Snehulenky, ktorý sa bude volať Margaretka. Budeme tam počuť jednu vec. To bude jeden mix, párne. 4 featuringy sú tam. Jeden je s Rokom, druhý s Rokom. Na treťom tracku je tam Roko. A štvrtom ďalší rok, hej? Vydrž piču. A na poslednej veci som si pozval Roka. Áno. Nie je to dlhé, za 10 sekúnd. Vlastne to je... Čo ti k tomu ešte poviem? Má to nejak popiči cover, áno, skica Ruznauta. Si ich chytal. Odporúča sa to normálne, keď hráš mini, si to pustí, 10 sekúnd. Mini, oje. Solitega. Na kazetách. Dostaneš to v každom dobrom zelovoci. A dostaneš to ešte v T-Mobile. Ja robím oranži, tam Ja ma robím nechci. orange. Na to ťa uznám. A teraz sa na to... A ozaj, ešte bude klip k tomu. Tam budú dva tanečníci. Saláci tam budú. Počkaj. Nie ty to? Nie ty to? Lebo... Ono tam mám, sľuk tam mám. Sľub, Sľuk tam bude. Ukáž sa cigán, boje. Podporujeme aj rómske menšiny, chod tam. Inak... Cigán som. Uznám cigánov. Žiadny Talian a neger pojebaný. Uznám cigánov, áno. Podporuješ rómske menšiny? Podporujem rómske menšiny, však o chvíľu vidíte koncert. Nemáš dať robotu. Trošku. Nenadávaj mi. Daj ti trošku, netreba veľa. Nemáš takú robotu. Hej, ty to. Keď máš doma otca alebo mamu, kto má veľa peniaze, tak nech mi dá robotu. Aspoň trošku. Si sadni radšej. Dobre, no. A ešte som ti chcel dať čo ukázať, toto špeciálne by som vypichol. Konverzie za 12 €. A ešte mobil bez krytu, hej? Mobil bez oného krytu. Z oranžu, takto sa to rozjebáva, keď to máš z oranžu. Toto si môžeš kúpiť. To bude akože extra, ale pak. Toto môžeš vyhrať, keď si kúpiš môj album, ktorý budem listovať v počte jeden kus. Čiže ak budeš prvý, že posledný a toto môžeš vyhrať. Tak ti to dojde domov starý, chuj do piči. Tak ti to dojde domov starý a budeš platiť len 12 €. Keď budeš chcieť ďalšie boty, tak ešte ďalší album si musíš kúpiť, hej?